Ahojte ľudia, ja vás vítam u nového videa. Dnes tu máme strašne šťastné video, keďže už ako vidíte podľa môjho hlasu som strašne šťastný, čo sa mi práve stalo. Určite dávajte like a odber, keď chcete, aby ste sa dozvedeli, čo to je. Takže ja už vás nebudem napínať a ideme sa pozrieť. Už možno to vidíte. Vidíte? Tu, keď sa pozriete hore, tu menu, je to tam. Počkajte, ja sa na chvíľku vám ozvem. Ľudia, ja už som tu. Tu už vidíte. Super cel kreator ikonka. Chápete, mne to padlo z boxu Omega, ktorý si práve v dnešnom videjku aj otvoríme. Fakt, chápete, že ani nie som kreator, ale ikonku ešte nemám. A ja som ju už teraz priamo dostal. Akože to je extrém, ľudia. Že fakt, otvoril som si, poďme si to otvoriť na ostatných účtov. Ideme na Olibus, takže poďme na ňo, teraz poviem ešte stále drop. To nič, 10. Takže, už tu vidíme, máme tu resursy od IT Shop, Damian Esport, Dragons and Fairies. A pôjdeme prvé do tohto shopu. Tu nič veľmi nemáme. Poďme opäť však sa pozrieť. Čo vám padne, prvé si otvoríme Chaos Drop. Super, to bude. Toto až nás až tak nezaujíma. Nás zaujíma tento Ultra Trophy Box, kde si práve ideme otvoriť 18 vecí a to musíme, akože nič nesvieti, ani na minulých. A nie, tuto kreatóry konkovať nebudeme. Však mal som obrovitánske šťastie, že ale otvoríme si Damian boxy. Otvoríme si koľko? Dáme si dve Damian boxy. Poďme na prvý box. Damian box. Ideme na druhý. Poďme, 7 veci. Svieť! Ale škoda. Tu nám opäť nič nepadlo. A ideme na tretí účet. Ronaldo. Že pomenaň ho. Takže poďme na to. Prvé sa pozrieme do Elity Shopu. Tu opäť nemáme nič tak zaujímavé, ale to nás vôbec netrápi, keďže si ideme práve otvoriť. Prvé opäť si otvoríme Chaos. Poď. Tu však nie, na toto som sa ani tak nepripravoval. Ja som sa pripravoval na presne tento Ultra Trophy Box, keď cítim, že niečo môže byť. Samozrejme 18 veci ako inak, ale vôbec nič tu nesvieti. Poďme. Škoda, akože neviem, či je to fakt taký lag, že nikde inde mi nepadá tá ikonka, ale len na hlavnom účte. A ja som počul, že normálne to dostáva len, že to môžu mať iba kreatóri, aj kreatór nie som. Akože majú to aj, môžu to mať aj ostatní ľudia, pretože, ale toto je druhá ikonka. Mythic! Poď Mythic, ale dobre, to je dobre. Poď, asi najhoršie, čo mi má padnúť. Presne z tohto boxu cítim, že tam padne niečo dobré. Veci? Áno. Poďme, svieť. Nesvieti ani jedno. Plno blingov. Ani tu. Fakt ja. Ale vlastne to je pre mňa ešte lepšie, lebo aspoň si dávam pocit, že je to oveľa výnimočnejšie ako, lebo viete. Dobre, poďme si pozrieť. Ja vždy pozrieme tie odity z shopu. Poďte Damian, to ma nezaujíma. Schválne napíšte, či si mám kúpiť Damiana. Lebo Damian není zlý brawler a ja by som si možno aj rovno aj kúpil. To ešte neviem, dobre. Poďme otvoriť 29 vecí! Chápete? Si myslel, že môže byť len 18. Wow, legendary skin! Legendary skin! Áno, famózne. Ale to nás to až tak strašne mrzieť nemusí, pretože padol nám legendary skin prvýkrát v tomto videjku. Takže poďme na ďalší účet. Toto je môj najnovší. Olibus 12, kde mám, chápete, 28 brawlerov a 1300 trofejí. Dobre, takže poďme do prvé do IT Shopu. Ja si tým tak nič veľmi zaujímavé. Ja už som myslel, že to je nejaká dobrá ikonka, ale to veľmi nie. Random, máme tu vlastne dve chaos dropy rovno, lebo ja som predtým nehral. Máme tu ten chaos drop, nie chaos drop, ale 18 vecí, prosím.
poď, je čo dobre. Ale blingy, to sa veľmi teším. Opäť, ľudia, ja mám extrémne šťastie, ale máme tu ešte Chaos Drop, z ktorého mi už nič nepadne, ale chápete, že aká je šanca, akože viem, že ešte je jedna super kreator ikonka, ktorú bohužiaľ nemám, a tu už vlastne bol koniec. Už bol koniec, Keep Bravo Live, nemáme, dúfam, že prídu ďalšie podobné eventy a keď sa vám toto videjko páčilo, zanechajte tu like a odber. Čau.